OK, takže hello guys, dneska, ako som vám slúbil, tak som kúpil tie gemy, ľudia, a dneska som tu zase s Mirecom a dneska som to splnila, máme 96 a dneska ideme získať Blessed Buster, takže OK, let's go. Takže ja idem do oferiek a toto máme, step 2, čo už musíme to spraviť pre ten Busterov skin. Takže otvárame prvý, GG, druhý taktiež nič dobré. Coiny, vole, tak mi už prosím daj niečo dobré, kámo. 5 takých, coiled steak. Star power na Mortisa. Yeah, baby, so I need more. Come on, let's go. Enjoy the show. Come on, let's go. Máme na Bustera, Blessed Buster skin. Nice. Máme rovno ikonku, tak si môžeme dať. Sa mi hodí. Neviem. Ale asi hej, dáme si túto ikonku. Blessed Buster. A je pin. Kamo, kde je pin? Where is the pin? What the f***? Kamo, kde je ten pin? GG. Tu musí byť. Čo sa stalo, Mirec? Jaj? Mirec hra. A čo? Nice. Bro, GG, oni tam mali, že moa, everyday I'm shuffling. No, tak dobre. A kde je ten pin, kamo? Ja neviem. Tak dobre, takže ja to tu ja tu budem zaberať polovicu videa tým hľadaním. Ale nevadí, dobre. Potom keď ho nájdem, tak si to dám, ale OK. Brawlers 1. Čo som získal nového Brawlera, či čo? Jaj, na Mortisa, tento nová star powerka sa mi hodí. Mortis gains his longer dash 2 sekundy faster. Dá sa akože, ale ostatné nič moc. A ľudia, kamo, let's go! Máme tu Blessed Bustera, nice. Nové 65 zo 65, máme Blessed Buster. Cosmetics Bangle, tuto máme, kamo, ešte Nightmare Sandy, aj tuto ikonku, aj pin. This item is not available for sale. Ja ešte ich nemám, tak preto jaj, no, asi. Ale ľudia, kamo, stihli sme to. Event končí za 16 hodín a stihol som získať Angel Jean, Blessed Bustera, Danger Zone. A ešte máme tu Dark Angel Edgar, to je to najlepšie. Tak máme tu úplne, kamo, 65 zo 65, sushi. Kamo, prečo ja vravím sushi? No tých Angelic Star Dropov, kamo, ja musím mysleť furt na to sushi proste. Čo to bol event proste. GG. Nice, kamo, let's go, máme to Blessed Bustera. Sorry. Ľudia, tak môžete joinúť taxov klub, alebo potom môj, keď založím. Toto je on, áno. Baby! Nice. Mávali ho na 11, ale na 43 frajer. A ja mám tuto. A inak ľudia, dneska keď som to robil, tak
myslím, tie Angelique dropy, tak som kámo získal, viete koho? Získal som Meg. A dneska ešte v tomto videjku môžeme si dať zo pár hier s Meg a s Mirecom. Megalodon. This is so exciting! Tak tu máme Whisked Meg. Nejaký takýto skin. Tak ho bereme, ľudia. A aspoň nech máme krajšiu tú Meg. A Mirec otvára Angelique dropu. Niečo dobre vyzerá, pomaly ide, dobre, prosím skin. 1000 blingov mu padlo. Kámo, super cel. Bože, však sme kupovali gemy. No nič, ide ďalší. A zase pomaly. Ja som si teda kúpoval gemy. A let's go, čo mu padol? Sám! Ja mu padol sám. GG, kámo. Tak nič. Tak dobre, tak super cel, akože žiadny skin nám nepadol, tak ale síce sem nám padol. Aká tvoja je reakcia? Zdržím sa komentára. Kámo, to čo má? No, strašne by sme chceli, je to 8-bita obidva, ale už to nestihneme asi. Game, not over. No nič. Chudák Mirec, come on, come on, má 98 zo 100, aby mal toho Bastra, chudák. No nič. No, GG. No nič, ľudia. Tak si dáme jednu hru z Meg. A pôjdeme, tak let's go, bro. Let's go get him. Tak, GG. RIP. Škoda, že mu nepadol Mirecovi ten 8-bit. Kámo. Skiny boli lepšie ako práve. Hej, to máš pravdu. Lebo je to teraz v tejto seasone. Zober toto, z Meg to bude teraz. Som si myslel, že to bude easy, ale teraz kvôli tebe, lebo ty máš našeli vysoký rank, vieš, tak to je teraz, že nie easy, ale že hard. Kam, kde si ty Melodia? Čo si dala super? Super luper luper. Super dumer luper. Kam ty joj, Melodia, jaj. Ale ty nám stále neujdeš, to je jedno. Bengoši, ja už som si dal tento stroj, takže GG. Temíre dohor. No GG. Kam tu je tá Melodia, ešte Wukong. Na ňo spadol. 10 000 života, no nič. Come on, ak ho ešte nenerfli. No kam tu je Lu, proste, ktorá nehrá GG. Ne, Robo. On si dal hypercharge a ultinu. Kam tak si cooked. Ne. No nič. Ty pizza.
No nič. Tak teda som získal toho Bastra, ľudia. Mirec, ďakujem, že si tu so mnou bol. A ja som sa tešil, ďakujem. Aspoň máš sema. Budúce videjko vidie ľudia z Global Garden, takže sa máte na tešiť. Ja sa s vami teda lúčim a dúfam, že Mirecovi padnú aj lepšie veci. Tak, ďakujem. A ľudia, ja sa s vami lúčim. Ak chcete, dajte mi friend request. Tak zatiaľ.